Som si istý, že žiadna žena nebola stvorená Adamovým rebrom. Ale skôr zo žlčníka. Na ten si proste ťažujú. Dámy a páni! Dámy a páni, moje meno je namakáne Richard, ktorý bere steroidy s novým haircutom. I je z haircutu, keď sa byť môj dick. A dámy a páni, po dlhom čase v dnešnom videu budeme robiť tier list po dlhom čase a máte konečne pohľad, trošku dosť toho sa to zmenilo. Nič sa to nezmenilo, lebo plechovky proste pribudli. Tie vreckovky sú tam z toho dôvodu, lebo som bol chorý, iný dôvod nemajú. Na Instagram som dával, aby ste mi dali vaše najobľúbenejšie songy a ja ich budem hodnotiť a podľa toho budeme robiť tier list. Máme tu dosť pesničiek, ale toto video musím urobiť také, aby proste mal čo najviac zhľadnutí. Kamo, ja robím Mr. Beast úplný thumbnail, ty kokos. Easy thumbnail, že proste urobím, že... Budeme vypočúvať každú tých songov a budeme to hodnotiť podľa troch kategóriách. Jedna z kategórií je samozrejme hudba samostatná, druhá kategória je videoklip a tretia kategória je text. Ja sa súcitím s pesničkou podľa textu aj zároveň. Táto pesnička je z Greatest Showmana, Million Dreams. Je to z filmu, teda The Greatest Showman. V hlavnej úlohe hrá Hugh Jackman, a.k.a. Wolverine. Je to skvelý herec, hrá tam aj Zac Efron, a.k.a. ako som ja hovoril, Peroj Peroj. Týpek, ktorý spieval Peroj Peroj, hrský muzikál. Túto pesničku máme raz dôvodu, lebo je krásne napísaná, krásne podaná a... Tento film je jeden z mojich obľúbených tiež. Tento film si zaslúži ten názov The Greatest Showman. Že pokiaľ ste ten film nevideli, tak odporúčam, skvelý soundtrack, každá pesnička je dobrá a odporúčam vám vážne si to pustiť. Takže Million Dreams dávam do S tieru. A idem na pesničku s názvom Ghost Town od Adama Lamperta. Adama Lamperta už som mal asi párkrát na Spotify. Ok, official music video. Yes, fajn. Prečo on vyzerá nejaký moderný George Michael, alebo voľačo? Do neho tiež nevieš, či vyzerá, že či je gej, alebo či je heter. Chápem to v tom zmysle ako umeleckom, že proste, že jeho Ghost Town, haha, lebo už je mŕtve proste. Takže, ako, je to niečo, čo by som akože počul v rádiu, napríklad idem proste, že niekam, pozrieš ste v aute a... No to počujem v rádiu, tak večer akurát, tak... Okej. OK, klip je zaujímavý, text taký, to je také čosi tak, že večer napíšeš len tak, hej. Večer na jedno posedenie, ako to ja volám. Ale, to je, ale ako, je to solidná pesnička a budeme tu mať ešte dosť. Takže Ghost Town dávam zatiaľ do Bčka. Možno mi napadne aj lepšie miesto. A ideme na môjho obľúbeného umelcu. Alvaro Soler. Alvaro Solero. Jeden z mojich najobľúbenejších a máme tu od neho pesničku Muero. Je strašne také, ja som stále počúval, stále to počúvam, mám to v obľúbenom na Spotify a je to taká strašne dobrá pesnička, taká strašne chytlavá, ktorá vás proste chytí a je to tak tá letná. A ten klip je k tomu úplne perfektne natočený na perfektnom mieste. Tento klip je proste, čo by som ja niečo natočil takéto, hej. Kreatívne, zaujímavé a jednoduché. Proste Alvaro je moja srdcovka, hej. Proste, či pesnička Sofia, El Mismo Sol, Muero, alebo k novom Oxygeno. A toto je proste banger, toto som počúval stále. Hlavne mi sa ľúbi tá sekvencia. Ja som ten klip predtým nevidel, keď som to počúval. A ja som proste chcel strašne... klip som si proste predstavil, že ako by mohol vyzerať. V tejto časti... Toto. Tento efekt som si tiež predstavil, keď som proste toto počul a že režisér je kreatívny, čiže dávam jednotku za kreativitu a hovorím, strašne krásne natočený, takže hej, je to skvelá pesnička a Alvaro si zaslúži, je proste S-tier. So zaujímavým textom, to je tiež taký, že na večer, že sadneš si k tomu a vznikne ti takýto banger možno. Toto je také, že fakt, ty kokos, jak... 365 dní z voľakej strašne hot scény, alebo ja neviem, ja som ten film videl iba raz, 301 a ja si už to nevidím. Takže, okej, má to zvláštny vibe a podľa mňa bude mu dobré v Ghost Towne vedľa pána Lamperta. Mentality, babi gang. Babuška,
Ten bol černý. Keby ja robím klipy, tak ja chcem, aby napríklad na danú pesničku proste ten klip, aby mal význam a rozprával príbeh. Lebo buď budete mať tak, že vám ten klip aj bez tej hudby porozpráva príbeh, alebo vlastne vám, alebo máte strašne nejakú oficiálnu krásnu vizualizáciu, úplne edity masaker. Ale mne sa ľúbia takéto klipy, pretože to je niečo, čo proste pochopíte, čo vám ten text chce povedať, lebo vlastne základne toho textu je ten klip urobený samozrejme. Že viete, čo vám vlastne o tom hovorí, tu vám hovorí o tej mentalite tých ľudí aj tých menších. Podľa mňa toto si, táto mentalita si zaslúži Ačko. Podľa mňa si zaslúži Ačko. Beach Weather. O to som už nepočul. Táto pesnička je pekná, je to taký večerný ten vibe, samozrejme. Aj ten klip vám dáva pocit toho večerného vibe. Ten klip a pesnička proste robí to, čo chce. Proste dáva vám ten vibe nočný. A Beach Weather to robí podľa mňa dobre, fantasticky, s touto pesničkou. Takže, hej, absolútny banger. Preto si myslím, že si zaslúžia takisto Ačko. Bruno Mars je jeden z mojich tiež najobľúbenejších umelcov. Proste Bruno Mars je Bruno Mars, bracho. Nemôžeš nič. Nemôžeš nič. Chlapec vie, o čom spieva, chlapec vie, o čom píše, chlapec dáva do toho celé srdce a proste o songy boli najlepšie, keď bol pre také svoje depresii. Niektorí sa vedia strašne s tými stotožní, napríklad aj ja. Sú to strašne dobré pesničky, čo Bruno Mars robí. Bruno Mars je proste skvelý tvorca, skvelý tanečník. Proste Bruno Mars je on the top a verím, že Bruno Mars sa nevie ľahko dať niekto až tak dole. A napríklad na týchto dokonalých pesničiek Grenade, ktorá dosť hovorí, obetoval pre svoju lásku, ale tá láska to proste zahodila, kamo, do koša, tak jednoducho, ja by som ti ukázal ako, ale ja není šanta, není šanta, že by som sa trafil do koša. A ani som sa netrafil. A tento klip je tiež krásne natočený, pretože Bruno Mars nemôže byť nič iné ako Esti. Cardi B bongos, kamo, ja absolútne Cardi B nepočul. Ale do... Farebný videoklip, veľa tverkovania na mňa. Ja by som to nemohol počúvať, ja Cardi B nejako moc. Videoklip je pekne farebný, ale... Drž pí... Klip ti volá nič, že povie, to je ten skôr ten vizualizér, ktorý proste ti typa... Máš to farby, tie ťa oslapú, alebo veľké ryti ťa oslapú. Pokiaľ máš asi tieto dve kombinácie, tento klip je akurátne pre teba. Pokiaľ máš takúto pesničku, kde sa hovorí PUSSY, tak chod si kľudne. Daj si tu, kde chceš, ale ja dodám proste na dečko. Dyk, halo. Ten klip proste sa nekam ponáhla, alebo čo, odchádza mu vlak, alebo ja neviem. Definícia psychopata je tento videoklip. OK, klip je taký, že... Neviem, taký psycho. Dobre, definícia psychopata je presne toto. Takže, ale za ten klip dávam do C-čka. Nie je to niečo, čo by som ja počúval, ale mi niekedy príde, že niektoré akože fakt nejako tie vokály nesedia do toho beatu. Myslím si, že preto C-čko bude dobré miesto. Doja Cat! Ty ko... spánková paralýza. A The Chain. Ale fyzika nefunguje na ňu. Ako nechápem, že dovolili tam behať nahu. Ešte viac na. Doja Cat je skvelá umelkyňa. Neskutočné vibe aj robieva, hej, to musíme si uznať. Takže podľa mňa Bčko je braňu akurát. A aj niekoho naštvem týmto videom, mám vás uriť. Keď Google bol až takéže. Kde je trhač parketov? On by si toto užil. Do Ruxen, dobre. Nejaké výnimky mám rád techne, ale toto neviem. Žiadne keď to mení a text. Vieš čo? To je také, že bez významu. A ideme. Dua Lipa! Pesnička, ktorá mi leze na nervy. One Kiss! Mne sa ľubí, ak tak klip je urobený, tak... Dúfam, že... Ja viem, že to bude na schvál. Že sú tam také, akože, nepodarené efekty, že haha. Ale ako, to je taký ten samotný klip, asi ja dám. Mejda, že ja dávam toto. Tečko. To je Dwin Kush Kush. Ty masky. Takže to bude akože, jasné. Cenzúra. Cenzúra, čierno-bielý filter a cenzúra. Ja si myslím, že toto, taká dobrá pesnička do auta, keď ideš s kamošmi po diaľnici, vieš, tak toto si bude čo pospívovať. Tak ja si myslím akože, hej, prečo nie tomu dať Bčko. Kde bude mŕtvy, keď toto vyjde.
Ja prisahám Bohu. Elan je proste golden masterpiece. Klip vám veľa nepoviem, ale Elan vám je povedať, že nevedie by sami. Takže... Ríšo, rozmyslí si, kam to jebneš. No, Elan je klasika. Dávam Ačko. Elan je proste klasika. Elan má lepšie pesničky, než neviem byť sám, ale nebudem byť sám. Lebo nevedel som tiež byť sám. Ja si nevšimajte, ja si toto uložím do playlistu. Dávam do autového playlistu, okamžite. Do favorit do tam tiež. A ja si myslím, že bez žiadnych otázok by som Forget You mohol jebnúť do SP. Ak má streaming do problém... Toka. Je to dobré na pospevovanie tiež akéby večer v aute s chalošmi. Takže... Dečko. Ja už to strašne dlho točím proste, ale mne to je jedno. Chceli ste dlhé videá, máte tu moje dlhé videá, si nikto nechal dlhé. Krevena. Ja chaču. So mnou chceť môžeš, takže je to proste pesnička o tom, že chcem mať s niekým sex. A nevyjadrujem sa. Vyjadrenie plus tipný už nebude. Nemám čo povedať tipný. Dobre. To je kurňa Kenia. Prečo to znie jak z nejakého Roblox lobíčka, ty kokos na speedrune? Dáme tomu... Bčko. Ja to môžem dať taký malý do pekla, lebo proste... Kamu, ja tam nič neobchám za chvíľku. Lirikál. Že Mbappé? Mbappé. Takže Mbappé. Kam ťa dáme, Mbappé? Bracho. Okej, dáme C, ja by som dal C a pol, ale ne. Nevymýšľam som Mariny, budeš Cčku. No to je také proste, že sa k tomu nehodí, k tým, ktoré sú Cčku a nehodí sa ani to, čo je Bčku, že by to bolo také medzi, ale proste... Neviem, prečo ľudia si to hovoria, že kebyže tam ešte jedna možnosť medzi, to není. Ty si to takto oriadil, tak toto aj bude. Nevymýšľaj kokodiny, keď nemusíš. Kúpil som si hoverboard a hoverboard som potom lutoval. Že to je Morehan. Mám taký dobrý pocit z toho klipu. Je to strašne pekná pesnička. Krásne napísaná. A hlavne krásne natočená. Takže... Táto pesnička si zaslúži... Podľa mňa... Ačko. No proste je to pekné... Proste je to pekné, také príjemné, hej. Lucky look. Že to je to, čo si myslím. Lucky look. Cooler than me. Že je to to, čo si myslím. Vopred hovorím. Všetci, čo hrali GTA. Všetci! A boli na jednom mieste, tak všetci túto pesničku budú poznať. Ako Dance Off by som tejto pesničke aj natočil. Túto pesničku od toho typka, ktorý to spieval, pôvodne, normálny typek. Tak ja by som si tomu predstavil proste nejaký klub. V nejakom klube by sa to proste odohrávalo. A ja by som to robil kombináciu teplých a chladných farieb. Čiže teplá napríklad tú červenú a potom modrú, že proste by to hlavne tvorilo ten klip. Tiež by tam boli tie drogy tak v tom klube, vieš, lebo tam to býva také, že všelijaké je možné. Niekto ti tam môže hodičo nasýpať do pite, nikdy nevieš. Ale inak... Cčko. Ja som sa tejto pesničky napočúval, no. Začaš mi to lezi na nervy tiež niekedy. Dobre, nejaký Rakim. Čo máš na srdci? Nehodnotil som ťa náhodou už? Mám pocit, že tento klip som videl volá, kde už. Beat goes hard. Tak, čo ti? B. Zajúval Fast and Furious. OK, klip je strašne zaujímavý a pekný. Cítim oheň, niekto tu nechal piec režiséra, halo? Kto ho nechal piec, tak nech peče ďalej, pretože bracho piekol momentálne dobrú večer. Takže bracho, ideš do Ačka. V živote som nechcel video rýchlejšie ukončiť ako toto, ale vypla sa mi kamera a už je 21:42. Nabíjal som ju, takže chcem toto určite s istou dokončiť. Takže skipneme na tie bangere, lebo je toho veľa vážne. A môžem robiť kľudne druhý part, že môžem napísať do komentárov nejaké vaše obľúbené pesničky. A jo, a ideme to dokončiť. Mainsky, na ktorý ja volám. Gossip, čo je taková zaujímavá pesnička. A mám ju rád, náhodou. Taká... To je jedna z tých pesničkov, ktoré by som vedel natočiť nejako. Ja by som si predstavil nejaké garáži, že by hrali. Ježiš! Nemusím nič. Estir. Bol som vyflašovaný, pardon. Pôjde na Ačko. Hore sú budú tie úplné topy, ako sú tieto tu. Miško... Nie Jackson.
Škoľte. Just going with the flow, cause life is like a waterfall. Banger čistý. A ja tú pesničku milujem. Takže táto pesnička, kam to bude mať strašne veľa copyright strikeov, čo? Táto pesnička je proste, bude u mňa topu asi neviem jak dlho. A mi to je jedno, čiže je to dobrá pesnička. A zbožňujem tú pesničku. For real. Travis Scott. Travis, toto pesničko pôjde automaticky. Ja viem, že tam hovoríte S-ko, ale ja, no, ja to dám zase z piče, tak na A-čko. Prečo? Lebo môžem, môj názor. Travis Scott je proste god, ale ako... Hej, potrebujem, že to ukončí, už to dlho točím. Takže tak. To som ešte jedno dneska natočil, ale to absolútne nedám. Ja už som vyčerpan. Imagine these nuts. Co tam je? To som tam napísal reálne? Dal som toto, pretože ten, ktorý to sa napísal, tak ten dal trošku toho viacej tých pesničok, keby on, že aké má rád, ale ja som vybral Shark, ktorú poznám. A mi sa strašne ľúbi proste tá pesnička. Ako je aj natočená, jak je to podané pekne a... Get you. Tu si predstavujem Grinche, že proste skečiť do obrazovky. Get you. Neviem prečo, až vždy pre tom predstavujem Grincha proste. Moja hlava má úplný halus. Ale dám to sem kvôli vám. Do SK. To už to fakt je goldy, proste to všetko by som hodil, neviem, do SK by som to ukončil. Ale ne. Cookie Band, ty kokos, som zabudol na Cookie Band. Ja som to pesničko vedel na spame, ty kokos, kedysi. Hlavne ma cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu, o koľko nám ty cigáni dajú. Kámo, to je mal by môj budík, ty kokos, čo ti jebe, to je banger songa S-tier hneď, S-tier, vravím, dobre. Fúf, kde sme to teraz? Blížime sa ku koncu už, akože vážne, už tak asi 3 pesničky nám chýbajú. Earth Elixiri! Kámo, tento klip to je... To bolo umenie pre moje oči a tento klip mi ukázal, ty kokos, proste, že milujem videoklipy extrémne. Samozrejme, predtým bolo Voodoo, čo som videl, ako prvý taký fakt fascinujúci klip. Ako Dennis Bennett poriadne to vie rozdať ako Earth a podporujem ho to. Kámo, mňa baví tá hudba, z toho, že sa s ňou texty zaujímavé, fakt. Krásne, aj napríklad elixíry, metaforicky povedané, alkohol a to je proste jak porno proste pre strihača, kámo. Toľko práce, čo to dáva proste takýto klip spraviť a vlastne koľko nervov hlavne. A je mi jedno, čo mi kto povie, ale proste toto ide do S-tíru. Elixíry idú proste do S-tíru. Keď ho sme pri Ertovi, tak máme tu aj ešte jednu pesničku. Samozrejme, moju obľúbenú, ktorú tam niekto dal a som za neho šťastný, bracho, lebo tento videoklip, táto pesnička je úplný banger a tento klip je natočený presne, jak by som ja chcel natočiť klip alebo zostrihať aj proste, kámo, všetko možné. Tento klip proste, kámo, to je môj sen, moje vysnívané a dúfam, že jedného dňa sa mi takto podarí spraviť, lebo kámo, toto je proste masterpiece. Pesnička chytlavá o 106, kombinácia Mortal Kombat, dopis lávy, kámo, proste toto je strašne cool pesnička, herečka dobre zahrala, je to krásne natočené, hej, je to strašne cool. Kámo, toto som to počúval nonstop, keď to vyšlo proste, kámo, toto bol strašný banger toto pre mňa. Proste, toto tiež, vizualizer a zároveň, kámo, ten transition, aj to nasvietenie, kompozícia, kámo, všetko, to je proste, ešte, toto je dokonalosť, tento klip, hej. Proste, o môj bože, toto je proste cool strašne. Smooth transitiony, prechody krásne, kámo, proste, nemôžem tento klip vynachváliť. Kto ho nechal variť? Kámo, čekuj, tento zoom. Ja som toto chcel tak strašne niekoľkokrát spraviť, to je proste strašne cool. Takto, že... Do ksichtu a ďalej naspäť. Ja to spravím, samozrejme, je jedno, že budú hovoriť, že kopírujem toto, kámo, ale... Ty koko. Kámo, to je proste najlepší klip, čo som v živote videl. Pardon. Toto je proste, kámo, klip mojich snov. A toto by si malo byť aj tunok. Ty budeš tu. Ja mám v piči. Ty budeš tam hore. Jebem si ja mater. Tam ostávaš hore, kámo, ty si proste... Top, top, on the top, keď vravíme o tope, on the top, dáme čerešničku navrch. A vy viete, čo to znamená. Vy viete, čo chcem pustiť. I'm fucking Ryan Gosling. Cause I'm just him, anywhere else I'd be a 10.
hours later. Dajte mi Oscara. Čo jebe, ja som chuj. Lepšie, dobre. To bolo asi všetko z tohto videa. Dearlist je vlastne Ken. Takže ak sa pýtate, kto je na prvom mieste, kto je teda tam, je to, som to ja. A to je koniec tohto videa. He put his hands up on my body, made the room a little hotter. I'm sipping him like whiskey, got me wetter than the water. I'm swimming in, wanna swim in him too. Make a little love, show you what my booty do.